No, mali by sme všetci prehodnotiť. Pamätáte sa na to spojenie má psí život? Mm-hmm. Voľa, kedy to znamenalo, že sa má strašne zle. No ale teraz ja, keď mám známych a mi rozprávajú, tak všetci hovoria, keby som sa znovu narodil, chcel by som byť pes v našej rodine. No. Ako sa máš? Mám psí život. No. To je, lebo sa mám dobre. Už by sme si to mali konečne uvedomiť. A keď sa tam spomínalo, že sú tam to divadlo pre psov, tak ja by som chcel napísať hru pre psov. Sice príbeh ešte nemám celkom detailne premyslený, ale to na psov. Dialógy už mám. Ešte to bude dobrá psina, ja sa na to teším. V tom divadle majú veľmi pekný repertoár, hrajú tam napríklad pes baskervilský, lesy sa vracia, štyria tankisti a pes. A pre šteniatka hrajú maxi pes fík. Hrajú, 101 a hrajú aj čapku o psičkovi a mačičke. Ale len 4-krát, lebo 4-krát sa stalo, že diváci rozdriabali hlavnú predstaviteľku. V tom divadle by bol doslova pestrý program. No, ale toto je len začiatok. Ja si myslím, že psi by mali mať, ty určite budeš súhlasiť, mali by mať aj volebné právo. No samozrejme. A mali by mať svoju vládu, svoj parlament. Skúste si tak predstaviť, ktorý pes by bol predseda vlády, ktorý bol pes ako minister zahraničných vecí, nie? Teraz nejaká pudlica, pekná sekretárka. Ja by som si to tak vedel predstaviť, takú psiu ríšu vlastne. Ja som tu minula, neviem, ty si to asi nebol ukazovala tú mačku, nie? Toho kocúra, čo založil tú stranu predvolebnú, taký čierny kocúr. A dostala som zase internetom teda ponuku, že voľby sme vyhrali, predseda Muro ponúka 3 kreslá. Tak som odpísala, že aké chceme, tak som odpísala, že teplé, mäkké a pri krbe. No. Ale moja psia duša, vy ma poznáte, poukriala pri tejto správe. Ja sa snažím, teraz toto, čo poviem, neberte to nejak smutno, ale ja sa snažím, aby v Bratislave bol aj cintorín pre zvieratá. Nedarí sa mi hrozne, ale už teraz trošku aj chápem, že prečo, ako to ľudia chápu. Niektorí, ja som bola na tej akcii pre tie týrané psíky a tam taká staršia pani ku mne prišla a povedala, inak zlatá pani, veľmi milá, a povedala, pani Macvalová, a vy naozaj chcete ten cintorín pre psy? Však už nemajú kde inde behať. Pomedzi hroby musá. Ona si myslela, že aby mali kde chodiť. Proste to... Ja som sa Eni ponúkla, že keď budem mať ten cintorín a už nebudem mať čo robiť, tak že tam budem chodiť spievať o dobierku, ale nechcem. Budeš čítať z Leninových spisov, moja, nad hrobom. S tou psiou dušou, ja som to fakt videl na tebe teraz, jak si sa tešila a nebyť, povie, nebyť toho, že si kupírovaná, aby si aj videla postoj.